architektúry, tak my sme svedkami takého ďalšieho československého rozchodu. Československého rozchodu v tejto fatálne dôležitej otázke, ktorá rozhodne o budúcnosti, o usporiadaní, o tom, či tu platia základné princípy. A Česko a Slovensko sa rozchádzajú v tomto. Proste to je nesporné, to nie je nejaký emočný politický popis. To je jednoducho fakt, pretože Česká republika stojí jednoznačne na strane proste medzinárodného práva, presadzuje český záujem a to je, aby sa nemohli meniť hranice silou a tu dochádza k rozdeleniu. Československému rozchodu v tejto základnej situácii. No a toto je podstatou vlastne tej situácie, ktorú dnes vidíme, ktorá mňa hrozne trápi. Je to vzťahy, kde sa odkazujú cez médiá jednotlivé posolstvá od politikov. Viete, ten československý priestor trošku zostal spoločný aj po rozdelení. Takže ak by sme to zobrali na také bežné diplomatické parametre, no tak aj Česi, aj Slováci sa z času na čas vyjadrujú na adresu alebo v súvislosti s domácim dianím. Ja to nepovažujem za nič významné.